Tieto afirmácie môžete počúvať počas zaspávania alebo ich môžete použiť ako sprievod počas meditácie, relaxovania či iných každodenných činností. Nechajte ich napríklad jemne hrať na pozadí, aby vaše podvedomie prijímalo nové programy, nové vzorce, nové myšlienky, nové nastavenie pre skvalitnenie vášho života. Naše podvedomé správanie a podvedomé myšlienky veľmi ovplyvňujú chod nášho vlastného života. Práve preto som nahral pre vás tieto afirmácie. Ak by ste sa chceli viac dozvedieť o pozitívnom myslení, zákone príťažlivosti, podvedomí, motivácii, sile myslenia, tak si môžete prečítať moje knihy, ktoré sú dostupné na e-shope goodvibes.sk. Odkaz, kde sa dozviete o knihách viac, je dole v popise tohto videa a v prvom komentári. Nemusíte si lámať hlavu nad tým, v akom rode sú vety. Keď napríklad počujete ja som úspešný a ste žena, tak vaše podvedomie to vníma ako úspešný človek. Prajem vám príjemné počúvanie. Moje sny a ciele sa naplňajú. Ja som expanzia. Ja vytváram krásny život. Žijem vo svete, ktorý ma miluje a plní mi moje priania. Všetky moje dobré želania sa naplňajú. Ja som úspešný. Všetko, čo sa deje v môj prospech. Tvorím si krásny život. Myslím pozitívne. Moja myseľ má veľkú silu. Dosiahnem všetko, čo si zaumienim. Synchronicity sa prirodzene objavujú v mojom živote. Vesmír mi pomáha naplňať moje ciele. Môj život sa vyvíja pozitívnym smerom. Každým dňom som bližšie k mojim cieľom. Môj život je výborný a každý deň sa zlepšuje. Všetky moje ciele a zámery sa naplňajú s ľahkosťou.
všetko sa deje pre moje dobro. Ja mám vznešené ciele. Moja myseľ tvorí krásny život. Ja som cieľavedomý človek. Ja viem, čo chcem a dosiahnem čokoľvek, čo chcem. Vedome používam zákon príťažlivosti. Moje myšlienky a vizualizácie sa zhmotňujú v mojej realite. Život mi každý deň prináša krásne a pozitívne správy. Ja som úspešný a šťastný človek. Moje sny a ciele sa naplňajú. Ja som expanzia. Ja vytváram krásny život. Žijem vo svete, ktorý ma miluje a plní mi moje priania. Všetky moje dobré želania sa naplňajú. Ja som úspešný. Všetko, čo sa deje v môj prospech. Tvorím si krásny život. Myslím pozitívne. Moja myseľ má veľkú silu. Dosiahnem všetko, čo si zaumienim. Synchronicity sa prirodzene objavujú v mojom živote. Vesmír mi pomáha naplňať moje ciele. Môj život sa vyvíja pozitívnym smerom.
Každým dňom som bližšie k mojim cieľom. Môj život je výborný a každý deň sa zlepšuje. Všetky moje ciele a zámery sa naplňajú s ľahkosťou. Všetko sa deje pre moje dobro. Ja mám vznešené ciele. Moja myseľ tvorí krásny život. Ja som cieľavedomý človek. Ja viem, čo chcem a dosiahnem čokoľvek, čo chcem. Vedome používam zákon príťažlivosti. Moje myšlienky a vizualizácie sa zhmotňujú v mojej realite. Život mi každý deň prináša krásne a pozitívne správy. Ja som úspešný a šťastný človek. Moje sny a ciele sa naplňajú. Ja som expanzia. Ja vytváram krásny život. Žijem vo svete, ktorý ma miluje a plní mi moje priania. Všetky moje dobré želania sa naplňajú. Ja som úspešný. Všetko, čo sa deje v môj prospech. Tvorím si krásny život. Myslím pozitívne. Moja myseľ má veľkú silu. Dosiahnem všetko, čo si zaumienim. Synchronicity
sa prirodzene objavujú v mojom živote. Vesmír mi pomáha naplňať moje ciele. Môj život sa vyvíja pozitívnym smerom. Každým dňom som bližšie k mojim cieľom. Môj život je výborný a každý deň sa zlepšuje. Všetky moje ciele a zámery sa naplňajú s ľahkosťou. Všetko sa deje pre moje dobro. Ja mám vznešené ciele. Moja myseľ tvorí krásny život. Ja som cieľavedomý človek. Ja viem, čo chcem a dosiahnem čokoľvek, čo chcem. Vedome používam zákon príťažlivosti. Moje myšlienky a vizualizácie sa zhmotňujú v mojej realite. Život mi každý deň prináša krásne a pozitívne správy. Ja som úspešný a šťastný človek. Moje sny a ciele sa naplňajú. Ja som expanzia. Ja vytváram krásny život. Žijem vo svete, ktorý ma miluje a plní mi moje priania. Všetky moje dobré želania sa naplňajú. Ja som úspešný. Všetko, čo sa deje v môj prospech. Tvorím si krásny život.
myslím pozitívne. Moja myseľ má veľkú silu. Dosiahnem všetko, čo si zaumienim. Synchronicity sa prirodzene objavujú v mojom živote. Vesmír mi pomáha naplňať moje ciele. Môj život sa vyvíja pozitívnym smerom. Každým dňom som bližšie k mojim cieľom. Môj život je výborný a každý deň sa zlepšuje. Všetky moje ciele a zámery sa naplňajú s ľahkosťou. Všetko sa deje pre moje dobro. Ja mám vznešené ciele. Moja myseľ tvorí krásny život. Ja som cieľavedomý človek. Ja viem, čo chcem a dosiahnem čokoľvek, čo chcem. Vedome používam zákon príťažlivosti. Moje myšlienky a vizualizácie sa zhmotňujú v mojej realite. Život mi každý deň prináša krásne a pozitívne správy. Ja som úspešný a šťastný človek. Moje sny a ciele sa naplňajú. Ja som expanzia. Ja vytváram krásny život. Žijem vo svete, ktorý ma miluje a plní mi moje priania.
všetky moje dobré želania sa naplňajú. Ja som úspešný. Všetko, čo sa deje v môj prospech. Tvorím si krásny život. Myslím pozitívne. Moja myseľ má veľkú silu. Dosiahnem všetko, čo si zaumienim. Synchronicity sa prirodzene objavujú v mojom živote. Vesmír mi pomáha naplňať moje ciele. Môj život sa vyvíja pozitívnym smerom. Každým dňom som bližšie k mojim cieľom. Môj život je výborný a každý deň sa zlepšuje. Všetky moje ciele a zámery sa naplňajú s ľahkosťou. Všetko sa deje pre moje dobro. Ja mám vznešené ciele. Moja myseľ tvorí krásny život. Ja som cieľavedomý človek. Ja viem, čo chcem a dosiahnem čokoľvek, čo chcem. Vedome používam zákon príťažlivosti. Moje myšlienky a vizualizácie sa zhmotňujú v mojej realite. Život mi každý deň prináša krásne a pozitívne správy. Ja som úspešný a šťastný človek.
Moje sny a ciele sa naplňajú. Ja som expanzia. Ja vytváram krásny život. Žijem vo svete, ktorý ma miluje a plní mi moje priania. Všetky moje dobré želania sa naplňajú. Ja som úspešný. Všetko, čo sa deje v môj prospech. Tvorím si krásny život. Myslím pozitívne. Moja myseľ má veľkú silu. Dosiahnem všetko, čo si zaumienim. Synchronicity sa prirodzene objavujú v mojom živote. Vesmír mi pomáha naplňať moje ciele. Môj život sa vyvíja pozitívnym smerom. Každým dňom som bližšie k mojim cieľom. Môj život je výborný a každý deň sa zlepšuje. Všetky moje ciele a zámery sa naplňajú s ľahkosťou. Všetko sa deje pre moje dobro. Ja mám vznešené ciele. Moja myseľ tvorí krásny život. Ja som cieľavedomý človek. Ja viem, čo chcem a dosiahnem čokoľvek, čo chcem. Vedome používam zákon príťažlivosti.
Moje myšlienky a vizualizácie sa zhmotňujú v mojej realite. Život mi každý deň prináša krásne a pozitívne správy. Ja som úspešný a šťastný človek. Moje sny a ciele sa naplňajú. Ja som expanzia. Ja vytváram krásny život. Žijem vo svete, ktorý ma miluje a plní mi moje priania. Všetky moje dobré želania sa naplňajú. Ja som úspešný. Všetko, čo sa deje v môj prospech. Tvorím si krásny život. Myslím pozitívne. Moja myseľ má veľkú silu. Dosiahnem všetko, čo si zaumienim. Synchronicity sa prirodzene objavujú v mojom živote. Vesmír mi pomáha naplňať moje ciele. Môj život sa vyvíja pozitívnym smerom. Každým dňom som bližšie k mojim cieľom. Môj život je výborný a každý deň sa zlepšuje. Všetky moje ciele a zámery sa naplňajú s ľahkosťou. Všetko sa deje pre moje dobro. Ja mám vznešené ciele. Moja myseľ tvorí krásny život.
Ja som cieľavedomý človek. Ja viem, čo chcem a dosiahnem čokoľvek, čo chcem. Vedome používam zákon príťažlivosti. Moje myšlienky a vizualizácie sa zhmotňujú v mojej realite. Život mi každý deň prináša krásne a pozitívne správy. Ja som úspešný a šťastný človek. Moje sny a ciele sa naplňajú. Ja som expanzia. Ja vytváram krásny život. Žijem vo svete, ktorý ma miluje a plní mi moje priania. Všetky moje dobré želania sa naplňajú. Ja som úspešný. Všetko, čo sa deje v môj prospech. Tvorím si krásny život. Myslím pozitívne. Moja myseľ má veľkú silu. Dosiahnem všetko, čo si zaumienim. Synchronicity sa prirodzene objavujú v mojom živote. Vesmír mi pomáha naplňať moje ciele. Môj život sa vyvíja pozitívnym smerom. Každým dňom som bližšie k mojim cieľom. Môj život je výborný a každý deň sa zlepšuje. Všetky moje ciele a zámery
sa napĺňajú s ľahkosťou. Všetko sa deje pre moje dobro. Ja mám vznešené ciele. Moja myseľ tvorí krásny život. Ja som cieľavedomý človek. Ja viem, čo chcem a dosiahnem čokoľvek, čo chcem. Vedome používam zákon príťažlivosti. Moje myšlienky a vizualizácie sa zhmotňujú v mojej realite. Život mi každý deň prináša krásne a pozitívne správy. Ja som úspešný a šťastný človek. Moje sny a ciele sa naplňajú. Ja som expanzia. Ja vytváram krásny život. Žijem vo svete, ktorý ma miluje a plní mi moje priania. Všetky moje dobré želania sa naplňajú. Ja som úspešný. Všetko, čo sa deje v môj prospech. Tvorím si krásny život. Myslím pozitívne. Moja myseľ má veľkú silu. Dosiahnem všetko, čo si zaumienim. Synchronicity sa prirodzene objavujú v mojom živote. Vesmír mi pomáha naplňať moje ciele. Môj život sa vyvíja pozitívnym smerom.
Každým dňom som bližšie k mojim cieľom. Môj život je výborný a každý deň sa zlepšuje. Všetky moje ciele a zámery sa naplňajú s ľahkosťou. Všetko sa deje pre moje dobro. Ja mám vznešené ciele. Moja myseľ tvorí krásny život. Ja som cieľavedomý človek. Ja viem, čo chcem a dosiahnem čokoľvek, čo chcem. Vedome používam zákon príťažlivosti. Moje myšlienky a vizualizácie sa zhmotňujú v mojej realite. Život mi každý deň prináša krásne a pozitívne správy. Ja som úspešný a šťastný človek. Moje sny a ciele sa naplňajú. Ja som expanzia. Ja vytváram krásny život. Žijem vo svete, ktorý ma miluje a plní mi moje priania. Všetky moje dobré želania sa naplňajú. Ja som úspešný. Všetko, čo sa deje v môj prospech. Tvorím si krásny život. Myslím pozitívne. Moja myseľ má veľkú silu. Dosiahnem všetko, čo si zaumienim. Synchronicity
sa prirodzene objavujú v mojom živote. Vesmír mi pomáha naplňať moje ciele. Môj život sa vyvíja pozitívnym smerom. Každým dňom som bližšie k mojim cieľom. Môj život je výborný a každý deň sa zlepšuje. Všetky moje ciele a zámery sa naplňajú s ľahkosťou. Všetko sa deje pre moje dobro. Ja mám vznešené ciele. Moja myseľ tvorí krásny život. Ja som cieľavedomý človek. Ja viem, čo chcem a dosiahnem čokoľvek, čo chcem. Vedome používam zákon príťažlivosti. Moje myšlienky a vizualizácie sa zhmotňujú v mojej realite. Život mi každý deň prináša krásne a pozitívne správy. Ja som úspešný a šťastný človek. Moje sny a ciele sa naplňajú. Ja som expanzia. Ja vytváram krásny život. Žijem vo svete, ktorý ma miluje a plní mi moje priania. Všetky moje dobré želania sa naplňajú. Ja som úspešný. Všetko, čo sa deje v môj prospech. Tvorím si krásny život.
myslím pozitívne. Moja myseľ má veľkú silu. Dosiahnem všetko, čo si zaumienim. Synchronicity sa prirodzene objavujú v mojom živote. Vesmír mi pomáha naplňať moje ciele. Môj život sa vyvíja pozitívnym smerom. Každým dňom som bližšie k mojim cieľom. Môj život je výborný a každý deň sa zlepšuje. Všetky moje ciele a zámery sa naplňajú s ľahkosťou. Všetko sa deje pre moje dobro. Ja mám vznešené ciele. Moja myseľ tvorí krásny život. Ja som cieľavedomý človek. Ja viem, čo chcem a dosiahnem čokoľvek, čo chcem. Vedome používam zákon príťažlivosti. Moje myšlienky a vizualizácie sa zhmotňujú v mojej realite. Život mi každý deň prináša krásne a pozitívne správy. Ja som úspešný a šťastný človek. Moje sny a ciele sa naplňajú. Ja som expanzia. Ja vytváram krásny život. Žijem vo svete, ktorý ma miluje a plní mi moje priania.
všetky moje dobré želania sa naplňajú. Ja som úspešný. Všetko, čo sa deje v môj prospech. Tvorím si krásny život. Myslím pozitívne. Moja myseľ má veľkú silu. Dosiahnem všetko, čo si zaumienim. Synchronicity sa prirodzene objavujú v mojom živote. Vesmír mi pomáha naplňať moje ciele. Môj život sa vyvíja pozitívnym smerom. Každým dňom som bližšie k mojim cieľom. Môj život je výborný a každý deň sa zlepšuje. Všetky moje ciele a zámery sa naplňajú s ľahkosťou. Všetko sa deje pre moje dobro. Ja mám vznešené ciele. Moja myseľ tvorí krásny život. Ja som cieľavedomý človek. Ja viem, čo chcem a dosiahnem čokoľvek, čo chcem. Vedome používam zákon príťažlivosti. Moje myšlienky a vizualizácie sa zhmotňujú v mojej realite. Život mi každý deň prináša krásne a pozitívne správy. Ja som úspešný a šťastný človek.